Špeciálna entitka, no. Bože. Na príbeh o zrode bažináča povieš? Že jak vznikla tá Tak už sme ho prezývka. povedali, Kokos, no. že čau, proste na rovnej ceste trafil 3 baženy ponoty. 3 mláky. Originál takto išiel a každú jednu mláku trafil. No, a ešte bol v piči z toho za každým. Že do Jak je piči. to možné? Je to proste taký obyčajný hráč. Obyčajný. No to není obyčajný, to je... To je veľmi špeciálna odroda. A to, aký to je antitalent na hry, to v živote som nepochopil, ako on dokáže byť špatný. Akože fakt, boti sú lepší než on. On keď bojuje proti botovi, to je proste Dark Souls fight pre neho. To je pre neho Malenia. On tam vidí proste Maleniu, alebo teraz pánom Radána. No. Ako to je. No a Jeho... dobre, jebať bašinača. No, Čo už s ním spravíme? no nič, necháme botov, nech ho one-tapujú. Dobre, ja to tu asi utínam. Zajtra dám zase po obede nejakého Witchera No ja možno hodím Elden Ring. a potom môžeme dať zase nejaké fonko alebo čo. No, záleží na tom, jak budem zdutý a zajtra, pretože musím ísť príkladom. Zdutý. A Hádam sem zdúvať sa. dojdem zase. To dúfam aj ja. Keď zistím ako, tak ti možno dáme nejakú rolu. Ako najvernejší fanúšik. Zakladateľ. Budem silno postený. No neviem, či sa to aj dá, a keď tak to musím zistiť, lebo ja by som tu raz spravil aj proste chatom nejaký emoty alebo čo, či sa, ak sa to dá. No. To sa dá všetko, len to musíš sa s tým vyhrať. A či to ide priamo cez Twitch, vieš, lebo mne to je na kokot platné, keď ja to spravím na Streamlabse a nemôžem streamovať cez Streamlabs. To ti už nepoviem. Uvidíme. Ešte sa s tým pohrám potom. Čo to povie Twitch. Keď nie, tak keď dosiahnem priemer 3 sledovateľov, tak si budeš musieť kúpiť člena pre nejakú ikonku alebo hodnosť. Není problém. No, Dobre. tak ten priemer teda sledovateľa to je také, že ešte ďaleko. To tak vyzerá. Tak ako ja mám pocit, že každým streamom sa zväčšujem. Koľko to vôbec stojí? Neviem. Neviem, čo tu stojí člen. Počkaj. Najlacnejšie asi... Ešte som nikomu nič nedal na Twitchi, ani ja. Koľko stojí členstvo na Twitchi? Neviem, či 6 eur mesačne nie? 4 sa mi zdá. 4 eur? Alebo 3 je najmenej sa mi zdá, neviem. Nie som si istý. A tu je predplatné, umožňuje divákovi zaplatiť minimálne $4,99 za mesiac. Existuje viacero dostupných, aha. Že môžeš podporiť aj 10 alebo 25 za mesiac. To už je na človekovi. Koľko podporí svojho kreatora. Čiže Twitch. Ani ja som nikdy ešte nikomu nedal nič na Twitchi. $4,99 mesačne, čo ja kradnem, však tiež si vrajme. Áno, je to tak. Twitchi z toho ešte vezme polku. Takže, kto tu kradne do Twitchi?
Tak Twitch si myslíš, že ty kradneš, aby si mohol kúpovať členstva? A oni ti z toho členstva kradnú potom, vieš ako. To je symbióza. A ja som tuším 2-sekundové Mateovi ešte dávno roky dozadu poslal tuším pár bitov, čo som mal za eurko kúpené. Takže som daroval. Jaj. Fakt sa teším na ten Elden Ring a jak sa to bude dať hrať spolu, boha. No to sa dá. Tam hneď je na začiatku možno, že multiplayer. Čisté úžerstvo toto. Nie, no. Najradšej by som streamoval na Kiku, lebo tam to máš slobodnejšie. Tam máš 95% ti ide z týchto členstiev a z týchto všetkých, čo ti nejaký divák dá. Len tebe to nejde streamovať na 95. Kiku, no. A nemusíš sa bať toho, že keď niečo zle povieš, tak ťa hneď zabanujú, nepovedia ti prečo, alebo čo. Nie sú tam také restrikcie, alebo jak tam povedať. No, také obmedzenie. Alebo že keď na streame ti vybehne ty kokos holý cecok, tak že ti nejaký kokot poslal niečo, alebo niečo tam scrolluješ, ale videá na Discorde, tak nedostaneš za to ban ako tu. Nemusíš sa bať povedať N-word alebo niečo také. Hej, Twitch je na to haklivý. No Twitch je na to strašne haklivý. No pokiaľ nie si Je teda to strašné. čajočka v bazéniku. Á, najväčší úspech na Twitchi majú aj tak čajočky v bazéniku. Keď si čajočka v bazéniku, tak ti prejde všetko. Keď sa vyžerem ja, budem mať 150 kg a vysnúť si cecky, dám si pod prsenku, oholím sa. Aby som nemal ani chlpok, tak možno budem aj ja. A keď si dám parokňu, možno budem mať aj ja komunitu v bazéniku. A ty kokot. Malardia. Blade of McDonald's budeš. Treba si zohnúť čajočku v bazéniku a ty budeš hrať. No, vidíš? To sú investície. Do pozadia, ne? 2 bazéniky si dáš. A tomu ver. Treba také. Do pozadia 2 bazéniky, no. Čo tiebe? Alebo green screen si kúpim, keď si spravím webku, keď budem aj počítať, že budem streamovať s webkou, tak si dám green screen a dozadu si dám nejaké oné kokotiny. V bazéniku. Čo tiebe? Do píči. Aby si tu v bazéniku A streamoval. možno to niekto robil už, kámo. Určite to niekto robil. Kamo, keď si Čavo založil OnlyFans s oným, s obrázkami z AI a zarábal na tom, Ale to je biznis. však jasne, že Si to je založíš biznis. účet, oné, Karolinka 14, No. Tak, píšeš si tam s 40-tníkmi, čo ti tam oné posielajú lovky. no tak vždy zarobíš, vieš ako. Keď vieš ako. No neviem, či to už nie je nezákonné zase. Tak je, ale... Ale pre koho, vieš? No však ako pre obe strany prakticky. Pre všetkých. No však práve. Treba byť jak šopaholik Adel a to pôjde samo. Čo robí šopaholik Adel? Však Tak to kontroverzie. nie je tá opica, hnusná, odporná. Však je. Treba robiť samé kontroverzie, všade behať, do každého rýpať.
Na potom budeš mať Alebo vidíš nesledovanosť. takéto